To slovo dokonalý track sa snúbi s dokonalým soundom. Ako keď mori plávaš preč, ako keď opýtaš sa prečo. Ani všetky vecičky sveta, keď si žiaľ máš od veky. A tak si patronom vlastného sveta, to nikto z nás už nezmení. Boli časy od vekej slávy, kým Cobain tvoril a túžil, kým neskončila jeho veta. A ja som fanúšik ním žil. Čo ostalo z tejto doby, to každý z nás už pochopil. Keby nebol bral chlapec drogy, možno by u nás ešte žil. Časom to všetko ešte dýcha, má v sebe obrý potenciál, kým neskončila jeho veta a jeho životný seriál. V dokumente sa ešte píše, že Eberdeen spomína, ostať navždy takou legendou, na ktorú sa nezabúda. Rad muzikantov v snahe tvoriť, každý deň skúša nový track. V meste Olympia vzýšli hviezdy, z garáže počuť Punks Not Dead. Sú to už postarší to páni, hráči na bicích a gitarách. S Cobainom dávno spolu hrali, hudba nová sa vytvára. Poster tam stále ešte visí, myslím volali sa Melvins. Tebo s graduaterom sa šíri, Dismember's number of the beast.